Takže čaute, ja vás vítam u môjho prvého videa z Minecraftu a dneska si skúsim postaviť pre týchto axolotlov kaviareň. Tam som si to trošku pripravila a mám už aj nachystané veci a mám na to 15 minút. Ja si pustím stopky na hodinkách a pokúsim sa o to. Takže zapínam stopky teraz. Dobre, budem stavať aj cez noc, je mi to asi jedno. A ospravedlňujem sa predom za divné zvuky, pretože mám vedľa seba Daisy. A tam vzadu mám to som už skúšala predtým, aby som vedela, ako to má asi vyzerať, trošku aspoň. Aby som proste nepostavila niečo úplne hrozné a potom to musela točiť znova. A toto video točím hlavne preto, že ja som dávala som sa vás nie pýtala a dávala som do príspevkov, že čo mám natočiť a niekto mi tam zaklikol, že kreatív, tak som sa rozhodla. Daisy, poď na bok, prosím ťa. A točím to hlavne preto, že teraz som chorá, nie som v škole. Inak by som mala školu a potom volejbal, čiže by som nič nenatočila. Ale dobre. Prešli prvé 2 minúty, odkedy som zapla stopky. A bojím sa, že to nestihnem, pretože hento som stavala strašne dlho a nestopovala som si to, takže nie som si istá, že to stihnem. A dosť pritom stresujem, aj keď ešte prešli len 3 minúty, tak mám toho asi málo z toho všetkého, čo mám postaviť. A to video asi vyjde dneska, čiže vo štvrtok, alebo zajtra, neviem.
Proste som sa chcela pretočiť dneska už, takže zajtra už asi nič nevíde, ale dneska proste to vyjde. Čiže to bude v podstate náhrada za piatkové video, čiže to bude štvrtkové video. OK, prešlo prvých 5 minút. Ešte mám na to 10 minút, no super. Nechcem, aby to video bolo dlhé, čiže ja to teraz dorobím strechu a dám sem sklo a hneď som späť. Tak, už som späť, už mám hotové aj sklo, aj strechu. Začala som stavať toto. Teraz im idem postaviť akože stoličky tuto. Aj so stolom. Trošku svetla im sem hodíme. Tak, samozrejme aj toto. A ešte rybu, a keď sa bojím, že ona dlho neprežije, pretože sú to predsa len axolotlovia, no len tak, šup. Je tam. Paráda. Idem vonka. Tak, a už len zaliať vodou a dám tam nejaké korály. Voda, tu je voda. Tu je toto a nejakú trávu. Mala by som mať asi všetko. Ok, ešte mám 3 minúty. Vážne? Super, pustila som rybu, čo som nechcela. Ok, ja to nejako skúsim spraviť a stopnem si aj čas už, lebo za chvíľu 15. Nestihla som, no nevadí, snažila som sa to opraviť. Tu mám inú rybu, pretože hentu som nechťa spustila.
aj tak asi zomrie, pretože aj tak si zomrie obidve, pretože pustím axolotlov. Tak, ty budeš... Poď sem. Čakaj. Kde si? Haló, tu si. Ty budeš zákazník. Ty budeš... Kde je ten name tag? Čo to je? Ty budeš predavač. Ty budeš čašník. A ešte zákazník. Zákazník a ešte jednoho čašníka. Tak, super. No, hovorila som, už tu nie je ani jedna ryba. Nevadí. Takže, ja by som mala hotovo. Už len to hore to zavriem. Takže, ešte to rýchlo pomenujeme. Kaviareň pre axolotlov. Dúfam, že som napísala dobre. Tak. Mám hotovo. Takto. Dúfam, že dobre. A vy môžete napísať do komentárov, že čo mám urobiť na budúce. Čaute.